sú praveké civilizácie. Delia ich celé storočia a napriek tomu ich spája rovnaký piktogram. Takže sme tu kvôli mapke. Nie, to nie je mapa, ale pozvánka. Od koho? Prosím, však to vieš prečítať. Nech sonda zachytila čokoľvek. Nie je to mŕtve. Tie mozaiky sa menia. Hýbe sa to? Začiatok. Veľké veci majú malé začiatky. Môže znamenať smrť. Toto miesto je iné, než sme čakali. Odrež to! Odrež to! Veľkofilm režiséra Ridleyho Scotta. Tá loď odlieta! Čože? Vezmite nás domov! V ktorom sa zrodí... Ak ju nezastavíte, už sa nebudeme mať kam vrátiť. Votrelec. Prometheus. V stredu o 20:10 na Wow.